Vážení diváci, vítame vás pri ďalšom sledovaní našej ligovej súťaže Mamal na televízii Mamal TV. Tento diel, alebo respektíve tento podcast bude na Mamal TV, ktorý si môžete pozrieť na YouTube. Vítame Mateja Sárasa, ktorý mi bude vlastne nejakým spôsobom asistovať pri tomto podcaste. Veľmi pekne ďakujeme spoločnosti Katsudo, ktorú môžete vidieť, Power of Punch, ktorý nás bude sprevádzať počas celého dielu. Ďakujeme veľmi pekne za tento partnership a určite sa o tom dozviete viacej. A budeme veľmi radi, keď nás budete sledovať a dáte subscribe na Mamal TV. Dnešným dňom, dneska budeme vlastne preberať dve podujatia, ktoré sú tento víkend. Išli sme sem dneska ráno, niekto tu meškal, musím to spomenúť, lebo inak sa to nedá. Hej, ja som išiel z Bratislavy, Matej je tuto v Nitre a ešte aj meškal, takže musím to prizvukovať, bude aspoň trošku zmetený teraz, nie? Trošičku, či? Snaží sa vyhodiť z konceptu, ale akože aj tebe prajem pekné ráno. Takže... Áno, snažil som sa ho vyhodiť z konceptu, presne tak. Sorry, bracho. Pohodička. Budeme preberať vlastne dneskajší event, ktorý je v Nitre, čo je Fabrik. A zajtra je ligové kolo Mamal 43. Ja som veľmi rád, že zo štartovky, ktorá je na Fabriku, je až 15 zápasníkov, ak som dobre spočítal, ktorí už boli na Mamale. Takže vo svojej podstate Mamal je taký fenomén a vyrastajú nám tu noví bojovníci práve vďaka tejto lige. A zajtra nás čaká nejakých 42 alebo 43 zápasov. Ešte dneska po podcaste musím sa tomuto venovať, tej štartovke, aby sme ju nejakým spôsobom dokončili. Čo hovoríš ty, Matej, na štartovku, ktorú si ty videl, či sa týka Fabriku, alebo či už čo sa týka Mamalu zajtra, ktorý bude v King Gyme? No, začal by som tým, čo je skôr, teda Fabrikom. Aj. Veľa zaujímavých zápasov, hlavne možno pre mnohých nezaujímavé zápasy, tie amatérske si povedia, že nie je to zaujímavé, ale práve, že to sa tomu trošku viacej vyzná. Tak vieš, že aj hlavne tie amatérske zápasy, tých prvých 5 amatérskych zápasov pod záštitou Mamalu sú veľmi atraktívne, každý jeden z nich bude veľmi tvrdý, veľmi vyrovnaný, takže veľmi sa na to teším a tá samotná karta Mamalu je takisto veľmi vyrovnaná s veľmi atraktívnymi zápasmi, napríklad možno Conor Tokoky, ktorý sa vyvinul úplne do iných sfér s tým trash talkom, že by niekto ani nepovedal, že ten zápas sa vyvinie takto. Takže celkovo tá karta Fabriku je vyrovnaná, zaujímavá, pestrá a teším sa na to. Super, ja by som tam spomenul jednu vec, je to vlastne pod záštitou Slovenského zväzu MMA. O týchto veciach si budeme vlastne rozprávať aj v iných podcastoch, tak aby vlastne aj diváci vedeli, že čo to znamená. Budeme veľmi radi, keď nás budete sledovať, dajte ešte raz ten subscribe a môžeme vlastne prejsť nejakým tým zápasom, ktoré sa tu nachádzajú, čo si myslím, že sú naozaj že niektoré veľmi zaujímavé. Ja by som spomenul jednu vec, že tu niektorí zápasníci vlastne už prechádzajú do profi, aby som spomenul vlastne Filipa Lineka, ktorý bol vlastne v slovenskej reprezentácii a teraz vlastne ho čaká prvý profesionálny zápas s veľmi dobrým zápasníkom, s Redentom. Takže Redento sa veľmi posunul, takže myslím si, že to bude riadna rezanica, čo povieš ty, čo by si ty typoval napríklad na tento zápas. No, veľmi zaujímavý zápas, no je to prvý zápas pre Lineka v profi, tak to môže zamávať, je to proste v hale, ktorá bude, ak mám správne informácie, ostáva posledných 300 lístkov, tak mala by byť, že plná, tak uvidím, ako sa s tým Linek vysporiada. Trošku vidím Lineka ako väčšieho favorita toho zápasu, ale je tam veľa aspektov, ktoré môžu rozhodnúť práve to, že je to jeho prvý zápas profi, takže mám to také otvorené, že neviem sa rozhodnúť, že pre koho to... No keby si išiel typovať, teraz ideš typovať, tak čo by si dal? Niečo sa musíš. Čas ide. Tak dal by som na Lineka asi. Neviem, aké sú tam kurzy, takže, to alebo teda, neviem, či sú vôbec nejaké, to vôbec neviem, ale bude to zaujímavý zápas z dôvodu toho, že vlastne Linek prešiel s tou amatérskou scénou. Myslím si, že mal veľmi tvrdé zápasy. Ja ho nazývam, že, ako by som to povedal, človek bez emócie, lebo videl som ho aj v reprezentácii, keď bol, tak celé 3 kola proste, ja som mal pocit, že nezmenil face,
Takže bude to veľmi zaujímavé, kdežto Redento zlepšil veľmi postoj, čo uvidíme, že akým spôsobom to dal, alebo ukáže ten jeho wrestling, lebo on je niekoľkonásobný majster Slovenska v zápasení. Tak uvidíme, že akým spôsobom to dal dokopy, čo sa týka vlastne toho kvázi už takého moderného MMA. Takže budeme vidieť naozaj, že parádny zápas podľa mňa. Ja by som možno začal tým úvodným zápasom medzi Švagerkom a Kováčom. Je to otvorak tej karty o 17. ak sa nemýlim. No veľmi zaujímavý zápas. Možno, že ty máš tomu čo povedať tomuto zápasu, tak práve preto som ho akože spomenul. Áno. Myslím si, že toto bude, trošku je to také vybičované na pozadí, ale myslím si, že samozrejme v rámci fair play alebo v rámci toho športu. Ale určite by som bol rád, keby ste prišli na tento zápas hneď od začiatku z dôvodu toho, že podľa mňa to bude naozaj, že buď to pôjde trojkolová bitka, alebo první kolo. Takže bude to zaujímavé z toho dôvodu, že Švagerko je vysoký a Viktor je taký zasa ranový. Takže budeme vidieť, že kto sa akým spôsobom pripravil a kto akým spôsobom bude to svoje MMA vlastne nejakým spôsobom presadzovať v rámci toho zápasu. Takže bude to veľmi vyrovnané. Akože. A teraz zasa príde otázka na teba. Ty dneska asi budeš mať takúto úlohu. Áno. Tipuj. A vieš, a teraz predstav si, že poznáš jedného, druhého, aby si sa ukázal na hale. No, zhodou okolností, ja som dobrá poznámka, inak stala sa mi taká vec, že ja som zdieľal tento zápas na Instagram a keďže ja som s Viktorom kamarát, tak víš, čo sa dávajú tie XK pred tú tvár, vieš, že akože, no tak ja som to zazdielal, označil som tam Viktora a o 2 hodiny prišiel follow od Švagerka, kúkam, že odkiaľ ma našiel. Ja si myslím skôr, že Viktor by mohol ten zápas vyhrať, ale v tomto zápase som ja zaujatý, keďže s Viktorom som kamarát, ale pamätám si, mal zápas aj na TFN-ku a neviem, ako sa volá ten borec. Šimon Stanko, ten vysoký. Ale ten mal cez 2 metra, sa mi zdá. No, ale vyzeral oproti Viktorovi. Ale áno, v konečnom dôsledku je to taký podobný typ zápasníka ako ja. A sekol v prvom či druhom kole, takže... Áno, tam bolo veľa krvi. Tam bolo veľa krvi v tom zápase. Tam bolo veľa krvi. Viktor má taký ten prebojnícky štýl, taký ten bitkársky. Ale ja sa musím povedať, že Švagerko sa veľmi zlepšil. Podľa mňa stúpa od zápasu k zápasu. A vidím, že vlastne chce, keďže minulý rok sa mu nepodarilo vlastne ísť do toho finále, čo sa týka Ligy Mamal, tam tuším o 1 bod mu to ušlo, tak aby sa dostal do toho finále, tak si myslím, že toto bude také ako keby minuloročné finále Ligy Mamal. Takže veľmi sa na to teším, lebo si myslím, že to bude veľmi, veľmi dobrý zápas pre diváka. Hovorím, buď to bude podľa mňa v prvom kole, ja si tipnem, alebo to bude trojkolová bitka, taká strategická. Čo zápas Brezovský Soroka? Brezovského môžeme už poznať, je to taká tá, by som povedal, že známejšia tvár, mal zápas na Králi ulice, že ľudia ho viacej fixujú, už ako registrujú. Tak čo hovoríš na tento zápas ty? Tak Maja poznám už dlhé roky, je aj v reprezentácii Slovenska, dokonca Lukáša Soroka poznám už od 15 rokov, lebo Lukáš Soroka ešte keď vlastne aj táto scéna začínala, tak ale už ja som ho mal ešte na Titan Fight, na neviem koľkatke a dokonca niekoľkokrát a Lukáš je to tvrdý bojovník. Lukáš mal ísť najprv s Medovarským, ale ak si dobre spomínaš, tak mal zranenie toho ucha. Áno. Marek dal ináč veľmi pekné video vtedy, že vo svojej podstate, aby všetci na tréningoch chodili čistotní a proste nemali za nechtami nejaké haky-baky z toho dôvodu, lebo sa mu to ucho zapalilo. Tak prajem skore uzdravenie, lebo ho chceme vidieť. A určite ho to ešte spomeniem, že vlastne chcel by som ho vidieť, ako aby išiel do reprezentácie na majstrovstvá Európy, teraz čo budú 29. v Belehrade. Takže to bude, chcel by som, aby bol v poriadku. A OK. A Lukáš Soroka je veľmi tvrdý bojovník. On prešiel vlastne do Matix Prešov a tam sa vlastne aj pripravuje. A viem, že on chodil aj do Poľska. Takže zasa Majo to nebude mať jednoduché. Maja považujú vlastne za taký jeden z takých ozaj talentov, ktorý sa prebíja v rámci toho československého, by som povedal, MMA, lebo však on vo svojej podstate mal vtedy na IM Fighter to 9 sekundové alebo 6 sekundové, teraz si nepamätám to KO. Tak bolo ako veľmi rýchle. To bolo veľmi rýchle, čiže sa dostal veľmi do povedomia. No, ja osobne si myslím, že tento zápas bude veľmi vyrovnaný
aj keď sú to obidvaja, ako si jeden je trošku viac známejší, dajme tomu, ale ja osobne si myslím, že to bude fyzicky náročný zápas, lebo Soroka je zasa tvrdý biec. Takže teším sa na tento zápas, lebo aj toto je naozaj, že pre diváka veľmi, veľmi dobré. Ty by si čo typoval na tento zápas? Ťažko, lebo Soroku moc nepoznám, len z toho, čo si mi povedal ty, Brezovského poznám, viem, že je taký striker, ale ako aj dosť šikovný na zemi. Tak a keby si mal teraz kurz? Bol by ešte 1, 2, 3, 5. Ako na Brezovského? 1, 2 na Brezovského a 3, 5 na Soroku, tak čo dáš? A keby si išiel zápas, normálne ideš typovať, mám len tento, mám 1000 eur a kde dáš? Na Brezovského dám. OK, takže budeme vidieť, že či Matejové tipy... Aha, potom ma niekto zvozí, že sa netrafil ani jeden. Tak... Budeme vidieť, vieš. A potom budú takéto zostry, že ja som povedal a také zostry, že nevyšlo, vieš. To určite dáme Rilsko, nie? Hej. Dobre, čo dáme ďalej? Hlavné vyvrcholenie tej karty. Počkaj, ešte tu máme tento zápas. Good versus Čech. Aha, okej. Áno, na toto som ja osobne zvedavý. Sú to podľa mňa rozdielne trošičku štýly, ale prekvapilo ma, že to je v 77. Hej, trošičku. Ale že neviem, ako to bolo dohadované, ale za mňa to bude veľmi vyrovnaný zápas. Lebo som videl aj Dominika zápasiť, aj Roberta. A neviem, že či ty týchto chalanov poznáš? Registrujem ich trochu, ale ako nepoznám úplne ich štýl, ale tento zápas sa mi úplne tak zdá, že na body. Neviem, taký úplne, že vyrovnaný štýl oboch. Good je Nitrančan, takže myslím si, že budeme mať dobrú podporu aj v hľadisku. Však je z groundu. Tu treba ináč spomenúť jednu vec, že na ADXC, alebo tak nejak sa to teraz vodní, nie, ADX, teraz bol grappling, Matúš Arpaš tam bol v Abu Dhabi. Na veľkom turnaji, naozaj, že na veľkom turnaji v rámci sveta. A veľká gratulácia, lebo naozaj, že Slovensko je zasa na tej mape. To je jedno, že to je v grapplingu, ale je to veľká vec v rámci bojových športov, to by som dal do pozornosti. A vlastne Robert Good je vlastne z tohto gymu. Ja som už povedal vlastne aj minulý rok, že ground, ktorý prišiel vlastne do ligy, tak urobil taký vietor, čo bolo úplne že super. Či už tam prišiel Good, či už tam prišiel ľahký. A ešte tam bol veľmi šikovný z Nitry Fermeza. A ešte tam bol veľmi dobrý, takže budem rád, keď znova tých chalanov uvidíme zase na lige. A teda ľahkého už vlastne uvidíme v profi. Hej. Takže ty hovoríš na body, tento zápas. Na body, ale neviem pre koho. Keďže som Nitrančan, tak asi Good, ale ťažko. Jasné. Dobre, tak poďme dál. Čo nám tu ponúka karta? Smiley versus Dunk. Toto bude. Tu je mastenica toto. No. Tu sme tu boli aj vlastne s chalanmi zo Zumi.sk. Keď niekto bude chcieť natáčať podcast, tak treba prísť do Nitry. Veľmi pekný priestor. A tu sme sa o tom vlastne, už sme mali taký malý podcast predtým, že kto čo ako. Takže čo povieš na tento zápas? Ťažko, lebo obidve ako fakt šikovní, talentovaní zápasníci. Možno, neviem, celý čas viacej favorizujem Smileyho, neviem prečo. Má taký ten ortodoxný štýl. Dunk je taký, mi dojde trošku viacej všestranný. Dojde mi tak viac všestranný, viac šikovnejší v niektorých aspektoch. Smiley je taký viacej priebojnejší. Čo vyhrá v tomto zápase, to či ale neviem povedať. No, tak túto by som povedal, že Samir moc to ortodoxné až tak není. Ja si myslím, že je to divoký, agresívny biec, akože jeho štýl je veľmi, by som povedal, zaujímavý pre oko diváka. Erik je ctižiadostivý, vidím na ňom, že je disciplinovaný veľmi sa posunul, hlavne čo sa týka zeme. Fyzickú kondíciu ani nehovorím, lebo tí chalani budú určite dobre pripravení. Videl som aj... Viem, že ako asi trénujú približne z BJJ Nitra, tí chalani naozaj drú. Musím povedať, že
sa veľmi zlepšili a hlavne čo sa týka fyzickej kondície, určite bude brutálne pripravený. Samir sa zlepšil ešte v tom stoji, čo mal vynikajúci, tak sa zlepšil, by som povedal, o 2 stupne. A videli sme vlastne aj, čo robil na IMAFE, hej, ako s majstrom Afriky, čo naozaj ten chalan bol špička svetová a Samir ho tam natriafal, proste, ako by som to povedal, prebral zápas. Tam ešte aj komentátori odpadávali proste z toho a bolo to medzi highlightami. Takže ja som zvedavý, že na tento zápas. Už aj z toho dôvodu, že obidvaja majú veľký počet fanúšikov. Viem, že Samirovi tam príde celá banda. Pozdravujem Rafael a týchto chalanov všetkých spol. Takže myslím si, že tento zápas bude takým pekným vyvrcholením ináč toho celého. Aj keď neviem, netuším. Akože viem, že Samir mi bude potom písať, že Marek, milil si sa. Takže ja osobne to nechám na teba. Pekná na teba. Tipuj. Smali. Kávo. Fú, no, tak to budeme vidieť. Nezabudnite. To som dosť zabrdol, čo? Urobíme Reelska. Ja, áno, so všetkými mojimi nesprávnymi typmi. Urobíme Reelska, že ako to vlastne dopadlo. Ale akože na tento zápas sa naozaj že teším. Ale v konečnom dôsledku je to oslava amatérskeho MMA, by som povedal. A naozaj, že ja som veľmi rád, že vlastne aj takéto zápasy sme mávali aj na lige. Dá sa to dohľadať na Mamal TV, takže môžete si to pozrieť. Je tam veľa takých zápasov. A je super, že vlastne už chalani sú už v takom veku, lebo som povedal, že tu abnormálna výmena generácií. To znamená, že celý rok sa toto bude diať a budeme vidieť, že kto z nich vlastne každú chvíľku prejde do profilu, lebo tieto otázky sa dávajú vlastne či Brezovskému, či Smalimu, hej. Vo svojej podstate si myslím, že aj ten Erik Dang už je jednou nohou kvázi takom v profi. Je tu Viktor Kovač tiež tak už je tak pred tou bránou toho celého, takže tí chalani je super, že ešte máme práve tú novú generáciu, ktorá vlastne prichádza. Je to chvála Pánu Bohu, že sme vtedy zakladali Ligu Mamal, kde naozaj sa vyprofilovala na vynikajúcich zápasníkov, vynikajúce, myslím si, že prostredie a nič lepšie podľa mňa zatiaľ na Slovensku není. Ja dúfam, že aj to bude ďalej pokračovať a nič není lepšie, keď zajtra napríklad, trošku preskočím, budeme vidieť až z 5 klubov Maďarska, lebo my sme nadviazali dobrú spoluprácu, ktorí sa ukážu na Lige Mamal zajtra. O 12. začíname, ale ešte sa k tomu vlastne dostaneme. Takže ty hovoríš Smálik, KO, takže uvidíme. Si Nitrančan, Erik je Nitrančan. Ja viem, že teraz je akože trošku ako kopem hrob, keby to naozaj nevyšlo. Ale nie, dúfam, všetko je v rámci športu. Áno. Takže no emotion. Tak. Môžeme si to všetko porozprávať úplne, že v pohode. Budeme pokračovať v takýchto podcastoch aj do budúcna. Budeme rádi, keď sa tá scéna vlastne znova ešte nakopne, ešte do väčších čísel a prídu viacej noví zápasníci. Inšpirovalo to túto aj Mateja trénovať, či už bol v Zánkoch alebo teraz v Nitre. Takže možno ho uvidíme na Lige Mamal alebo na nejakom podujatí. Nič lepšieho ani neexistuje, nie? Čas ukáže. Pôjdeme ho vypýtať od rodičov. Týmto pozdravím jeho tatka. Sa smeješ, ale vieš, koľkých som už musel vypýtať v živote. Ja viem, to si mi hovoríš, že si musel vyvolávať. Takto pozdravím Matúša Haranta napríklad, Tusikeho. Takisto? Jasné, ja som asi volal s toľkými mamami, že by si ani neveril tomu. No dobre, poďme ďalej. Čo hovoríš na ostatné? No, tá karta má 3, 6, 7 zápasov, tá hlavná. Neviem, mňa na tom najviac zaujíma na celej tej karte Koki versus Conor, to ako som povedal, ale sú tam aj Cigánik. Tak môžeme začať napríklad tým zápasom, úplne v pohode. Ako vidíš ty tento zápas? Ako to na teba vplyvalo, keď Koki začal robiť trash talk, Conor to sa pridal? Vieš čo, ja priznám sa, že ja viem, že mám na tých sociálnych sieťach, mám tam asi 10 účtov, takže ja v konečnom dôsledku nestíham sledovať. Jasne. Urobím si svoju robotu, aj to už je dosť času, ktorá je a snažím sa tam ani nebyť, aj keď sa mi to moc nedarí. Hej, ale na strane druhej, ja Viktora napríklad poznám, Conorta, on mal ešte predtým, ako som mal Titan Fight Night, tak vlastne ešte predtým sme robili podujatie Game Fight Night
A teraz neviem, že či na TFN jednotke dokonca Viktor Conor to mal nastúpiť. Už vtedy sme robili videá. Hej, boli sme jedni z takých prvých, ktorí sme tak prelomovo niektoré takéto veci robili. A Viktor mal už vtedy obrovské zázemie ľudí, ktorý bol zaujímavý. Jasné. Bol veľmi zaujímavý pre divákov, či už aj po fyzickej stránke, aj tým, ako komunikuje, hej. A tento trash talk som nevidel, takže nemôžem ti na ňo povedať, ale zasa viem, že Viktor si zasa nenechá, takže predpokladám, že to bolo úplne vybičované, tak mi to povedz ty. Ale čo sa týka zápasu, tak to bude prvé kolo. Myslíš, že to bude prvé kolo? Myslím si, že to bude prvé kolo, buď jeden alebo druhý. To je ťažko povedať, lebo podľa mňa ty sa do seba Pustia. Na začiatku podľa nejakých 10-15 sekúnd to bude také, že oťukávačka a potom pri prestrelke tam to proste skončí to podľa mňa prvé kolo. Pre koho mi je to veľmi ťažko povedať, lebo zasa Koki je od Billy Šiša z Nových Zámkov, kde mali naozaj špičkovú tú zem. Viktor, pamätám si, veď on trénoval, že to bolo ešte v Petržalke, ak si dobre spomínam, ešte 6 rokov, ja neviem, či chodil k Repaskému na BJJ alebo nie. Teraz to by som klamal, však on trénoval aj s chalami z Chaosu a tak ďalej, čiže on je vybombovaný zápasník. Takže, no neviem si tipnúť, ale hovorím, že to za mňa to bude prvé kolo, môžeš potom dať to Rilsko. Ale nech sa ti páči, teda môžeš povedať ten trash talk a tieto veci, čo sa diali, lebo naozaj, že ja neviem. Nechcem ani nikoho haniť, ani nič. Skôr mi to prišlo, lebo Koki začal s tým trash talkom a neviem, vieš, aký je Robokoky a trash talk a Robokoky ti nejde dokopy podľa mňa. A bolo to také silené. Neviem, možno akože aj sa to zdalo, Viktor presne hovoril to, že ako keby to čítal, to čo mal napísané. Aj to tak vyzeralo na tú kameru, ako keby to čítal, točil to, no proste zle to vyzeralo, zle to pôsobilo. Chápem peknú myšlienku, že treba sa predať, ale sú typy zápasíkov, ktoré na to majú, aby sa predali a ktoré proste na to nemajú a vyzerá to silene. Týmto pádom ja sa s Robom poznám ako nič zle, Robo. Ja si myslím, že to bolo silené a urobilo to také skôr mínus k nemu, že začal s tým trash talkom, ale v konečnom dôsledku on z toho vyšiel zle. Conor to na to reagoval a tam to presne vyzeralo tak prirodzene tej reakcii a už na to ani Koki nereagoval, čo bolo ešte váci zle, že si vlastne tým pádom nehal. A tiež si myslím, že to bude prvé kolo, ale ťažko. Koki je skúsený, mal zápas aj Bernakl bez rukavíc. Conor to takisto tam mal zápasy. Ťažko povedať, že pre koho to bude, ale myslím si, že tiež prvé kolo KO. Jeden z nich padne, ale neviem ktorý. No pekne, keby si mal tipovať, niekto ti dá 1000 eur, že choď tipnúť, tak čo dáš? Nezabudni, Rilska, tak Conor to prvé kolo. Tak to som zvedavý vážne na tento zápas. OK, tak poďme ďalej. Vyber si nejaký zápas, môžeme ísť. Cigáni versus ľahký. Cigáni versus ľahký. To je veľmi zaujímavý zápas. Tu chcem podotknúť, že aj niektorí tu aj čo sme mali tu v úvodzovkách podcast ešte pred podcastom, tak tu podotýkam, že vlastne nebude to MMA-ko, alebo ak si dobre spomínam, mali by to byť underground rules. Pravidlá, áno. To znamená, že bude to riadna rezanica, tak čo ja viem, tak toto bude veľmi ťažko napríklad aj vytipovať. Akože uvidíme na to, ako je pripravený Tomáš po tej operácii toho kolena, ako sa mu to zahojilo, ako ho to bude obmedzovať alebo nebude obmedzovať. Tomáša poznám, že som ho trénoval ešte kopec rokov, takže ja teraz je v Spartakuse s tým, že ak použije tie svoje zbrane, ako je jeho naskočené koleno, alebo tie zadné frontkicky, alebo tie jeho lakte, ktoré má veľmi dobre nacvičené, tak rado to budeme veľmi ťažké. Ale aj zasa videl som Rada ľahkého, ktorý mal vyšších superov, takých istých vlastne výškovo približne ako on. Dokázal to knockoutovať. A napríklad v poslednom zápase mňa osobne veľmi prekvapil. To bolo s Igorom Lukačovičom, ktorého vlastne knockoutoval. Takže už som ho vlastne videl v 3 zápasoch takto. V 2? Teraz, aby som neklamal, asi dvoch som ho videl, kde dal knockout. Hej, čiže on má tú ranu, takže tento zápas bude, buď to bude, lebo vo svojej podstate tam máš 3 počítania. Hej, čiže keď ťa niekto posadí, tak
počíta sa jak kvázi. A po 3 počítaní už vlastne končí zápas? Áno, až potom je. Takže to bude rezanica neskutočná. Takže podľa môjho názoru toto pôjde až do 2. 3. kola. Ale bude to vo vysokom tempe. Lebo Tomáš má zasa takú nezničiteľnú fyzickú kondíciu. Sme videli vlastne aj v poslednom zápase to bolo. Tuto vo fabriku Nitre to bolo, sa mi zdá. Ciganík, že mal zápas? Áno, vtedy prehral s tým z Prahy, alebo teraz meno. Ale tam bolo vidno, že Tomáš nebol zadýchaný. Akože zadýchaný bol, ale tá fyzická kondícia bola úplne že brutálne našlapaná. Takže predpokladám, že aj teraz bude našlapaná. A bude to veľmi dobrý zápas pre diváka, ako pre oko diváka. Podľa mňa na televízii to bude vyzerať veľmi dobre. Určite. Tak ľahký je z Nitry. Hej, čiže bude mať veľa ľudí z groundu a Ciganík je vlastne pôvodom z Partizánskeho, ale teraz je v Trnave, ale viem, že z Partizánskeho pôjde XY ľudí sa pozrieť na neho. Takže ja to nemôžem typovať. Ty budeš typovať kvôli Rilskam. Za mňa veľmi ťažký zápas. Viem si to kľudne aj na body predstaviť. Určite si to viem predstaviť aj na body. Viem si to predstaviť, že by to ľahký sekol. Ťažšie si už viem predstaviť, že by to Ciganík sekol. Takže nechám vám to tak otvorené, že buď ľahký KO alebo na body. Jeden z nich. OK. Ale za mňa toto bude... Akože celková karta je nabitá. Asi najlepšia, aká bola. Jednoznačne. Ja som stále rád, samozrejme, že 15 ľudí ide vlastne, čo už bolo absolvoval Mamal a tu sú chalani, ktorí boli na amatérskej lige, tak to je úplne, že super. Alebo napríklad, čo sú tu reprezentanti Slovenska, alebo boli reprezentanti Slovenska, takže to je takisto vizitka toho, že tí chalani naozaj majú čo ponúknuť a dúfam, že ich budeme vidieť potom ešte aj vyššie. Akože nič nie je lepšie, ako keď tých chalanov potom vidíme vyššie. Hej, vo všetkých galách v rámci Slovenska, ktoré sú. Hej, a tým pádom budú rásť a tým pádom ešte môžu ísť potom ešte vyššie do nejakej európskej ligy. Či KSVčko, či je to Octagon, alebo či už prichádza sem Brave vo veľkom, či už po prípade niekto sa dostane do UFC, čo by bolo úplne, že mega. Hej, to by bolo fantastické. Aj pre amatérskú ligu, že vlastne dostal sa a vyboxoval sa, alebo vyzapasil sa na ligy a potom išiel do eventu a potom išiel do UFCčka, ne? No, dobre, ja mám na teba otázku. Na toto by si ale mohol odpovedať, že keď vidíš tú amatérskú scénu teraz, tak z týchto borcov, nielen z týchto, ale celkovo, kto si myslí, že má najbližšie k tomu, aby dosiahol najväčší úspech? Taká trošku provokatívna otázka voči ostatným, vieš, keď nepovieš ostatných meno. Skús povedať nejaké meno. Fúha. Ako kde? Kde si ešte raz povedal? Do UFCčka? Či kdekoľvek? Kdekoľvek proste nejaký úspech veľký. Dajme tomu, že OK, UFC. Dajme tomu. Vieš čo, ja si osobne myslím, nechcem fakt, že uraziť, ale tá nová generácia, máme tam dosť ako by som to rozdelil na viacero tých generácií, ktoré sú. A teraz bude trošičku aj fuga v jednom ročníku, pretože to šport na Slovensku bol zanedbaný, môj osobný názor. A dobre, že proste je tu aj táto liga, lebo nutí tých chalanov športovať. Ale ak všetko pôjde podľa mňa tak, ako má pre niektorých, tak mediálne by to mohol byť Medovarský, Marcel Šimo, všetko sú chaos. Potom je tam Buršak, ktorý naozaj, ak zlepší ešte ten stoj, tak bude veľmi, veľmi nebezpečný. Uvidíme potom, ako sa vysporiada vlastne aj Ciganík s tým kolenom, hej, nasledujúcom období. On má vlastne tak našliapnuté, aj keď už má trošku viac vek, ale zasa má tú kariéru ešte len pred sebou v tejto chvíli, takže budeme vidieť ako jeho. A potom z tých mladých, akože poviem to tak, že ja viem, že je z nášho gymu, ale je to Harant, ako keď bude pokračovať v tej disciplíne, ako má. Hej, a v tom, by som povedal, v tom drení a bude vychytávať postupne všetky muchy, tak on má možnosť ísť ďaleko. Potom je to Timotej Garaj, keď zlepší ten stoj,
takisto. A potom sú to tí mladí chalani, hej, niektorí, hej. Aj uvidíme napríklad, ako tí chalani z Nitry, hej, sa nejakým spôsobom ukážu. Lebo napríklad aj ten, neviem, že kde je teraz ten chlapec, ten Fermeza, že bol na tom ligovom kole a bol veľmi, veľmi pripravený, veľmi šikovný. A ďalej si myslím, že by to mohol byť aj, neviem ako z jeho kariérou to bude ďalej, Arpaš, ale ten už je vlastne profi. Mm-hmm. No a uvidíme aj tohto ľahkého. Hej, lebo naozaj, že ten sa zlepšuje a zlepšuje. No a je tu kopec ďalších chalanov, ale zase, vieš, tu by som to bol do rána, hej, lebo začne ma to napadať viac a viac a viac a uvidíme napríklad Lineka, ako dopadne, hej. Takže uvidíme, ako sa vysporiada s tým tlakom, ako si presne ty povedal. Je niečo iné, keď si na tej lige, čo je super, a potom zasa, keď je tlak trošku taký mediálny na teba, alebo po prípade ešte tí diváci, alebo tie sociálne siete, alebo potom prídeš a tie blink, tie svetla. Vieš, takže uvidíme, hej, že kam to posmeruje. Pre nás je smerodajné to, že aby sa tam niekto dostal. Čo najviac zápasov. Lebo naposledy sme to mali vlastne ešte ten podcast, aj kde to bolo Palo Bergia alebo Jano Hudák a chceme proste, aby tu boli nejakí zápasníci a nie, aby tam bola potom nejakým spôsobom medzera. Hej. Lebo zasa keď si vezmeš aj ten Octagon, už je napríklad niekde, napríklad RFAčko sa teraz veľmi dobre pozviechalo, však o tom tiež budeme rozprávať po tom podcaste, ale teraz tu máme vlastne tieto podujatia, tak aby sme tu nemali potom nejakým spôsobom tú dieru. Ale myslím si, že keď vidím tých zápasníkov, tak majú čo ponúknuť. Kto by to napríklad bol povedal pred 5-6 rokmi, že amatérom už sa ponúkajú takéto, že už aj nejakí sponzori, že už sú ponúkaní v rámci toho mediálneho priestoru, že už sú kvázi také vzory, že už sú také hviezdy. To všetko sa vyvinulo za tú dobu. A musím povedať neskromne, že je to mamal proste. Jednoznačne súhlasím. Takže nejaká tá odpoveď. Teraz sme to zavažnili, tak poďme zasa nejak to trošku rozveseliť trošinku. Spýtal si sa ma na tip, Cigánik. Na ďalší zápas musíme ísť. Áno, však môžeš to lídovať. Gonzala versus Simon. Na toto sa veľmi teším, lebo Denis je asi jeden z takých najlepších trash-talkerov v rámci Slovenska, lebo on to robí vlastne tak nenútene. Tak prirodzene. Lebo to je on. Áno. Proste to je on. Včera som ho tu stretol práve v Nitre. Zase je spontánny a je vlastne taký ready, takže ja som zvedavý, že ako je pripravený. No, počul som, že moc netrénoval, takže Denis, uvidíme, že či si trénoval, alebo či tie reči, čo som počul, že či sú pravdivé alebo nie. Ale tak bude to veľmi zaujímavý zápas, pretože Kristián je veľmi šikovný zemiar. Je to tiež bývalý zápasník. A majster Slovenska mám pocit, že niekoľkonásobný, kdežto zasa Gonzala je veľmi dobrý na tej zemi, jeho povestné triangle. Hej, čiže to je BJJ versus wrestling, ale zasa Gonzala mal veľa zápasov aj v boxe, čo o ňom veľa ľudí nevie. Takže on bol aj na Králi ulice, nie? Áno, mal zápas na Králi ulice, sa mi zdá určite. No. Takže on je vybitý, myslím, že je to taký uličník, aby som povedal. Tento zápas bude rozhodovať fyzická kondícia. Asi myslím, že čakáš, čo poviem ja ako ty. Ja, samozrejme, že na to Rilsko ideme tipuj. Ja si myslím, že to je na jednu kartu, Denis. Určite. Že Denis vyhrá. A kľudne to môže byť aj postoj, kľudne to môže byť aj na zemi. Neviem, ja si pamätám toho Simona, neviem, či to je ten Simon. On mal zápas aj v Octagone, nie? Sa mi zdá, ten Simon. A ten zápas mi došiel taký strašne také, že som si ho zafixoval ako zápasníka, ktorý dokáže na zemi ukontrolovať supera, ale nič také špeciálne nevie urobiť. Môžem sa mýliť, samozrejme, to je môj subjektívny pocit, ktorý som mal z toho zápasu. Viac zápasov som od neho nevidel, ak sa nemýlim. Takže preto práve si myslím, že viem, že Denis je dobrý zemiar, viem, že má dobrý striking, tak si myslím, že to bude na jednu kartu pre Denisa. Uvidíme, ja zase si myslím, že ten Kristián príde veľmi dobre z Gabčíkova pripravený, takže... To som zase nepovedal, že nepríde pripravený, len... Chápem, čo chceš povedať, typovať musíš ty.
Hej? Takže ty hovoríš, že Denis vyhrá. Hej? No a či už alebo submisia, tak to už je najťažko, to už je pade na pade. Jasné. Dobre, poďme ešte ďalej, čo sa týka tej štartovky. Koho sme ešte nepresli? Nikolič Stanovský. Tomuto zápasu Stefan je špičkový zemiar, podľa mňa je to taká... Tento chalán naozaj, že môže ísť veľmi ďaleko, čo sa týka profesionálnej scény. Lebo takisto som videl, proste on sa zlepšuje k zápasu a dre. Vidno tam to je ešte, vieš čo, ešte stade Jansu Gogia. On je, sa mi zdá, že pôvodom z Gruzínska a on je tiež v Spartakuse a veľmi dobrý. Myslím si, že to sú také podobné tie typy. Tak ja by som v tomto napríklad, ja hovorím, že Nikolič na prvý zápas, aj keď ja netipujem, ale tipuješ ty. On si tipoval. Hej, ale toto si myslím, že bude pre neho. Stanovského moc nepoznám, Nikoliča poznám, tak Nikolič. Ty, čo poznám, vieš, ako Stanovského moc ako neregistrujem, tak práve preto Nikolič. Hej, no dobré, poďme ešte k tomu poslednému zápasu, čo je Bartl versus Hromek. A Dunžo. Prosím? A Dunžo. Hromek nemá zápas s Bartlom. Teraz nie? Hromek skrečoval ten zápas. Aha, to je teraz. Áno, to je teraz. Aha. Za to sa hľadalo pre Bartla náhrada. Vidíš, to je to, zápas. že som nesledoval sociálne siete, lebo som sa zapodieval štartovkou na Mamal zajtra. No. Takže Hromek skračoval ten zápas, to už ja neviem prečo, že vraj sa nepripravoval. A to je normálne vážne, že dneska nejaká oficiálna informácia? Áno, na fabriku je, že proste, že skračoval ten zápas, dôvod, že sa nepripravoval. Aj Marek na to dával nejaké vyjadrenie, no neviem prečo to Hromek spravil, prečo sa nepripravoval, pokiaľ to je tak, ako bolo napísané. Takže dúfam, že spravíme dneska ešte to video, takže ešte dneska to pôjde von. Aj keď túto kolega sa na mňa pozeral, že šibeničný termín, sobota. Ešte včera som mu telefonoval, ale veľmi pekne ďakujem Zumi.sk, že nám vyšlo v ústrety, že sa to môže spraviť takto ráno. A ešte sa to dokonca dneska spracuje, ešte dneska to vyjde na YouTube, bez reklamy, bez ničoho. Takže dajte nám follow, nech môžeme pokračovať či už v tomto zoskupení, lebo na ďalší krát akože máme pripravené samozrejme hostí, ktorí tu prídu z branže, či už tréneri, či už zápasníci. A budeme radi, keď to bude nejakým spôsobom pokračovať a budeme nejakým spôsobom zvelaďovať aj tú amatérskú scénu. Tak. Dobre. Prešli sme vlastne toto, to je vlastne dneska, nezabudnite, lebo začali sme vlastne ten prvý zápas Konorto versus, teda Kováč versus Švagerko. To znamená, že ten bude vybičovaný a myslím si, že neprídete tam na poslednú chvíľu a všetci budú natlačení zase pred tými hlavnými dverami a sa tam spraví zápcha, že sa bude potom čakať pol hodinu alebo niečo podobné. Ja dúfam, že to tak nebude, že to bude teraz akože vypimpované. Aha. Aj keď napríklad vždy to hovorím aj ja, keď robím podujatie TFN-ko, že kokos, vždy si dám na tom nejakým spôsobom záležať a vždy to niekde zlyhá. Vieš, takže ja dúfam, že aj mne sa to už na budúce podarí a bude to lepšie. Ešte by som divákom pripomenul, budeme hrať o takéto parádne rukavice Katsudo Power of Punch, ktorý je vlastne hlavným partnerom pre tento podcast a sledujte nás aj ďalej, pretože pripravujeme kopec noviniek, ktoré budú behom 2 týždňa. To znamená, sledujte naše sociálne siete, ich len narýchlo spomeniem. Je to Mamal, Slovenský zväz MMA, hej, ďalej pozerajte Big Shots, Fight Portal a tak ďalej. Sledujte tú scénu, odoberajte subscribe, dajte na Mamal TV. Ďalej máme tam či už Instagram, či už TikTok, čiže každý si príde na svoje. Dokonca sme na Telegrame. Až tak? Áno, hej. Najlepšie to je cez telefón, vieš, TikTok a každý si dostane to svoje. Aj tak stále stretám ľudí. Kedy to bude, čo to bude, kde to bude mať. Najviac informácií máte na www.mamal.sk. Vrátime sa vlastne teraz k tej lige, ktorá bude vlastne zajtra. Je tam 42 alebo 43 zápasov. Je tam naozaj, že je to nadúpané, keď si vezmeme, že je január a je to 43 zápasov plus vlastne dneska je 10 zápasníkov amatérskych a kopec je ich doma alebo v zahraničí alebo kade tade, takže predpokladám, minule sme mali dokonca skoro 60 zápasov, čiže je to výborné v tejto chvíli.
akože scéna je zobudená, našlapaná znova. A to, vieš, ono to má vždy nejakým spôsobom takú vlnovkový rádius. A je to taká nová generácia, ktorá sa sem tlačí, ktorá sa vytláča tých chalanov takýchto, ktorí už potom do tých eventov a potom zasa tých najlepších už do tej profiligy, čo je úplne prirodzené a je tu teraz taká generačná výmena. Povedz mi ty, ak ty si pozrel tú štartovku, povedz nám nejaké mená pre divákov, aby už spoznávali nové mená, potom povieme ja k tomu nejaké veci a prednešok potom budeme končiť z toho dôvodu, lebo potrebujeme to spracovať a na ďalší krát si to už urobíme znova inak. Vieš čo, ja by som začal možno Tobiasom Borovicom. Je to zápasník tuto z Nitry, ročník 2013, takže ešte dosť mladý chalan, 10 rokov môže mať. A za mňa veľmi talentované ešte dieťa. A fakt má tomu taký prístup, že sa tomu stavia ako profesionál a neraz má aj 2-3 zápasy na mamale a veľmi šikovný, taký veľmi sympatický chalan, akože stavia sa tomu ako profík, vieš. Áno. Tak toto mi daje presne taký ten, už môžem povedať zápasník, ktorý to môže dotiahnuť aj ďaleko a vidíme, že aktívne máva zápasy na mamale, tak možno keby vieš k nemu niečo povedať ty viacej. Áno, Tobias je veľmi dobrý, lebo on tu z Nitry, on je zo Sparty, Sparta Fight School Nitra, ktoré je tuto v Krškanoch. A Tobias to naozaj bere naozaj poctivo, vidno to zlepšenie zo zápasu na zápas. Niekedy si poplače, keď prehrám, ale nevadí, stále ide ďalej, ale vidno to zlepšenie, hej, lebo ten zápasový rituál ho stále zlepšuje. A sú tam ešte potom z tých deciek, je tam ešte aj Fogaš, hej, boli tam aj predtým, minulé podujatie bolo viacej tých detí, teraz je trošku menej, ale zasa prišiel tam Marko Kohout, čo je Kohoutová, teraz neviem, či to je syn. Tomáš, prepáč, že ja normálne neviem, asi je to Tomášov syn. Tak je veľmi šikovný, chodia chalani na zápasenie, teraz tam budú mať po 2 zápasy tí chalani, takže už to bolo veľmi, veľmi pekné, lebo naposledy mal aj Borovica sme s Fogašom, lebo tam bol 10-kilový rozdiel, tak mali nádherný grappling, hej, že už to bolo také pekné, že tie decká sú ohybné, hej, že je to také dynamické, takže predpokladám, že to bude aj teraz. A keby si chcel niekto pozrieť tento prenos, tak kde si ho môže človek pozrieť? Áno, super otázka. Alebo respektíve super poznámka. Bude to tentokrát na www.netky.sk. Link bude vyhodený cez sociálne siete, takže tešte sa na to. Dali sme to proste teraz v spolupráci s Netkami, čo je výborné. Aj pre nás, aj pre nich. Stále mi tu zvoní telefón. A proste môžu potom pozerať tieto zápasy. Potom to samozrejme dáme v určitom odstupe aj na náš YouTube, Mamal TV. Takže budeme radi, keď podporíte aj vlastne výrobu toho materiálu a tým, že vlastne aj tú Slovenskú amatérskú ligu, tým, že si kvázi zakúpite to PPVčko, aj tak to ide vo svojej podstate všetko len do ligy, len na to, aby tá liga fungovala, aby títo zápasníci mohli rásť a mohli sa zveľaďovať. Nemáme už moc času, ale máme ešte nejakých 5-6 minutiek, ešte aby sme spomenuli vlastne, čo sa týka tejto ligy, aby som povedali jeden zápas, ktorý tá číslo 11, to je za mňa, aj keď veľa ľudí ho nepozná, je to Vladimír Malik, Fight Laboratory Bratislava. On má už asi 3-0 alebo 4-0, on dokonca porazil teraz na poslednom Mamale alebo v rámci Hanumanu Guta KO, sa mi zdá, že to bolo. Môže byť. A zasa má proti supera z Maďarska, ktorý je z Kazachstanu, ktorý má 6-0. Aj to 20-ročný mladík a Malik je tvrdý bijec. Takže za mňa tá 11 to bude asi highlight celého dňa, na to si akože ja sa budem určite rád pozerať. No a potom sú tam reprezentanti a môžeš ich niektorý spomenúť, si aj kružkoval. Možno tvojho Adriana Kšena, veľmi zaujímavá taká tá postavička, by som povedal, zápasnícka, veľmi talentovaný zápasník od teba. Áno, on má taký trash talk, on je taký zaujímavý pre sociálne siete aj. No, ďalej tam má napríklad Sofiu Niforovú, ktorú ja fixujem z Noci gladiátorov, že tam mala zápas a poznám aj Dariu Fečuk, tam mala na Mamale zápas, takže veľmi zaujímavý stret.
To je takéto obohatenie ženské na tej karte To je Mamalu. super, že sú tam 2 zápasy. Ja tam ešte spomeniem aj Sandro Kostik. Sandra Kostik bola na majstrovstvách sveta v Albánsku. Sice prehrala, ale bol to jeden brutálny výkon z jej strany. A ja dúfam, že sa s ňou znova dostaneme do reprezentácie, lebo tá baba má, ako by som to povedal, gule. Hej, lebo fakt, že čo tá dala na tom zápase, tak ten zápas, ak sa dá pozrieť na IMAFE, tak si ho pozrite, lebo bol to tvrdý naozaj zápas a predpokladám, že aj teraz to Maďarko to bude znova tvrdý zápas, takže tak. Celkovo tá karta je veľmi nabitá, veľa zápasov, bude sa na čo pozerať určite, takže bude to dlhý deň. Áno, bude to dlhý deň, vidíme sa tam vlastne aj zajtra. Všetkých by som chcel pozvať do Kings Gymu zajtra. O 12. začíname, už podľa mňa okolo 11. po 12. sa bude dať dostať dovnútra, akože pre divákov. Jasne. Takže príďte podporiť slušným spôsobom. Budú tam pripravené vlastne tie tatami, takže treba sa tam potom vyzuť. Ale bude to také gymové, veľké. Ten gym je obrovský, mám pocit, že to je jeden z najväčších gymov na Slovensku. To je najväčší gym na Slovensku, sa mi začína čo hovoril. Pocit, že to má okolo 1000 metrov štvorcových, áno. Takže je tam kde byť. Takže predpokladám zajtra, že bude to tam nabité, podľa mňa okolo 400 ľudí, to bude vo vnútri, možno aj 500. Vieš, lebo však aj zápasníci, aj tréneri a plus divajúci, len keď ich príde len 100. Aj rodina, aj kamaráti. Takto sa to tam bude mydliť, takže predpokladám tých 400 ľudí, že tam bude vo vnútri, no ďakujem pekne. Čo by to napríklad niektorý futbal alebo hokej za to dali. Tak. Hej, takže myslím si, že 400-500 ľudí to bude. Sledujte to na sociálnych sieťach. O 12. by sme chceli začať. Tuto kolega bude moderovať. Bude moderovať aj klietka? Lebo toto sme ešte nedohodli. Áno, tak komentovať, ale keď chceš, môžeme to zamixovať. My to robíme ad hoc, takže budeme... My sa dohodneme 5 minút predtým, že ak to ideme robiť áno, tak, aby to bolo dobre, aby to dobre vyzeralo a hlavne, aby si to všetci užili a aby to chalani potom si mohli prezdieľať a tak ďalej. Presne. Takže my budeme pokračovať aj do budúcnosti znova takýmito podobnými dielami. Veľmi pekne ešte raz spomeniem, ďakujeme veľmi spoločnosti Katsudo, Power of Punch, s ktorými budeme vlastne spolupracovať, ktorý je hlavným partnerom tohto podcastu. Samozrejme, sledujte Slovenský zväz MMA, nájdete nás na všetkých portfóliách, sociálnych sieťach a takisto sledujte Mamal, Slovenskú amatérskú MMA ligu, sledujte nové hviezdy, ktoré tu prichádzajú. Príďte dneska podporiť alebo pozrieť si aj príslušné podujatie, kde bude veľké zastúpenie amatérskych zápasníkov. Stretnete tam Mateja, ktorý bude pravdepodobne robiť rozhovory, Zanetky, že? Áno. Čiže Zanetky? Áno, Zanetky. Zanetky, teraz tam bude robiť rozhovory, zajtra bude zase za seba, ako Big Shots, takže je to celé pospájané, ale my spájame scénu, každý si nejakým spôsobom sa snažíme pomôcť a rozvíjať to slovenské MMA. Hej, aby sme sa dostali niekam. Presne tak. No tak ďakujeme za sledovanie, už vlastne všetko bolo povedané, čo malo byť povedané. Tešíme sa na dnešný Fabrik, tešíme sa na zajtrajší Mamal, to už máme 2 dni nabité plné MMA. A ďalší, ktorí by chceli s nami nejakým spôsobom spolupracovať, budeme veľmi radi, keď nás kontaktujete, zavoláte nám. Takisto v prípade, že budeme si pozývať tých hostí, či už niektorých trénerov, či už zástupcov niektorých eventov, porozprávame niektoré veci. Ja iba na záver rýchlo poviem ešte jednu vec. Zajtra máme Mamal 43, mám pocit, tie čísla nepamätám. V Kings Gyme 17.2. máme v Prešove, v Metixe, čo bude veľmi zaujímavé. Znova tým pádom ideme na východné Slovensko. Potom je Special Edition v Krtiši, vo Veľkom Krtiši, vlastne majstrovstvá Európy XFC. Tam každý, kto sa chce prihláste sa cez Smutcomp. Ten, kto nevie, kontaktujte Pála Berkyho, hej, ktorý vám určite niečo vysvetlí, ale všetky tieto informácie sú na Smutcompe. Iba tak avizujem dopredu, lebo nie je to jednoduché taký väčší event urobiť, lebo tam dostávajú tí chlapci aj oblečenie, to znamená, že treba sa zaregistrovať skôr, lebo vždy je to normálne, že vlastne to štartovné je potom vyššie, pretože pre toho organizátora je to horšie, potom vlastne niektoré veci zoznať, takže treba sa prihlásiť, aby aj ten organizátor vedel, bude to na TV Joj, čiže Joj Šport. To znamená, že bude to úplne že super. Aj zasa preto zviditeľnenie tej amatérskej scény. Potom pokračujeme ďalej v apríli, ideme znova na ten Hanuman.
čo bolo naposledy skoro 60 zápasov, čo bolo úplne že perfektné. Čiže Mamal Liga, potom ide Hanuman a potom ideme na 18. mája máme Titan Fight Night, TFN-ko takisto s Mamalom a potom ideme späť do Nitry, do haly a dúfam, že sa nám podarí to, čo sa nám chce podariť. Takže síce to bude hektické, ale tešíme sa na vás. A už máme vlastne, ešte sekundičku, už máme ešte aj v decembri, už máme aj Chaos Fight Night, ktorý bude v Chaose, to bude v decembri. Neviem, asi to je trojka. Trojka sa mi zdá, no. Hej, čiže tak. Takže veľmi pekne ešte raz ďakujeme a vidíme sa. Pekný deň.